Ak používame reťazce, tak obsah tých reťazcov je interpretovaný ako obyčajný text. To znamená, ani tieto znaky, ktoré sa používajú v HTML, nemajú špeciálny význam. Vidíme, že výstupom je obyčajný text aj s tými značkami, ktoré majú význam, ale iba v HTML. Ak chceme ten text zobraziť ako HTML, že aby sa tam pridali aj tie HTML značky, tak musíme tu pridať zavináč HTML. A už vidíme, že je to tučné, to je význam toho tagu strong, takže bolo to interpretované ako HTML. Svelte nekontroluje to, čo je obsahom toho reťazca, takže to je vaša úloha. Ak má užívateľ možnosť vkladať text, HTML text do reťazca, tak môže sa nájsť aj taký, ktorý to bude chcieť zneužiť. Môže sa pokúsiť o útok XSS, to znamená cross-site scripting.